Čaute, smrdi, ja vás vítam u Minecraftu, ty kokos, ja tu gameplay Minecraft, si mám si asi, hej. Ja viem, čo mám robiť, koko, tutoriál mi tu mrdá. No dal som si tutoriál, lebo nechcem hrať normálny survival, lebo nechcem, no proste. Okej, okay, mi pohoda, toto dám, ten tutoriál. To je totálne píči, to easy. Takže, o čo dneska pôjde? Zahráme si Minecraftík. A budem dúfať, že v tomto videu nájdeme diamanty Tikundo. Poďme sa počet lajkov, keď nesplníte ten oný, čo poviem, tak ďalší Minecraft nebude. A potom bude ďalšia hra a tak ďalej. Čo mám robiť, kurva? My tam už opísal som nešimol, čo? Aha, hra v tomto videu. A no, sme si robili kraftice iba. Kurva! Ja viem, ak sa... Aha. Koľko teraz robím crafting table? Mám všetko. Čo si máš toto robiť, kurva? Hej, viem, ja to znám. Pane inventory, hej. Inventár sme si otvorili. Koľko pohodinový? 51-nový, tam je pravý 51-nový tutoriál. Hej, ja viem, ty kurva, čo mám robiť. Som najvšie radšie. Mapu nejakú. Čo? Čo nechcem! Ne, za mi tam ide tutoriál na Fireworks. Choďte do vajec. Ďakujem za žradlo. Takže ideme si užiť tu na... Pičo. Hej, ja viem. Ja tomu rozumiem. Rozumiem všetkému. Hej, áno, rozumiem. First Paras tutorial. To mi stačí, ďakujem. Tak aj ideme dovať. Teraz som zistil, že tento tutoriál je dosť iný ako predtým. Dobre, ja som si updateoval Minecraft a teda mi to mrdlo nejaký fajnový tutoriál, že toto tu vôbec nebolo, teda bola nejaká sračka. A teraz mám nejaký úplne husté, neviem čo, nejaký dom, alebo čo to je, nejaký hrad. A to som tam vtedy proste nemal. A potom som sa okúpal a... No ďakujem ty kokos, to ma je oslava za to, že gambli Minecraft, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Kokos, ten taký krop, aby som potreboval. Lol, tak čo máme, neviem čo tu máme, čestu. Otvoríme čestu. Je tam veľké hovno, žradlo berem. Ďakujem za žradlo. Som zvedavý, čo tu bude vlastne ďalej. Nebo je to uskúra, zase mi bol tutoriál. Choďte do vajec! Ty pojebaný tutoriál, čo len chodí robiť. Chodím to vrať tutoriál. Beriem všetko, všetko vám umrdám. Všetko je moje, tu bývať budem, nejdem inde, nie, budem tu. Je tu čo prehľada, kurva, ja zostávam po česky, tam je pani, čo nám dať. Je to čo, no, je tu dosť to ako, môžeme to prehľadať všetko, je tu dosť veci na prehľadanie. Čiže to zvuk veľce stiačka, alebo čo, stiačky tu lietajú. Abo Enderman to tu vysral, neviem, asi neviem, čo tu vysral, alebo slonka, penis. Tak, kam by sme išli teď? Teraz by sme išli kam? Koko to je tu? Jesus Christ, to hrame poprvé. Tak. Tu môžeme vidieť, že tu má ten uchyl čestu, tak ho ideme vyčorovať. Pekne jedna zemeraldo. Ty kokos, co bohatý. Čo mi dá za kokot? Ty máš iba emeraldo. 4 o nich sa pojď. Strpovajc. Čo máš ty? Emeraldy, ja nechcem emeraldy, veď mám 11 tých hňupé. Veď mám 11. Ty koko, ako rúžovú postiel ma, čo si berem. Ďakujem za rúžovú postiel. Ďakujem ti za rúžovú postiel. Kunda. Zberem všetko. Ďakujem za všetko, ja som si to učoroval. Ďakujem, peniaze ti nevrátim. Čo máš ty? Ty hňupe. Čo si tu nemáš, čo si hňupe.
Joj, ty kokos, to je čo učorovať. To je nejaký suchý, ty vole, suchý nejaký zmrdol, nejaký zombíkov. A vyzerá to to vážne, už tento tutoriál je namakanejšie než ten predošlý, čo bol nejaká sračka. Trojzubec. Berem. Ti hovorím, že ja beriem všetko. Ja beriem všetko, proste je možné, ja to beriem. Takže nájdem diamanty. Joj, umrdal som si vajku, beriem. Beriem všetko, čo je možné. Beriem všetko, dámy a páni, učorujem to tu. Olo. Koľko to čuje ako? Active Beacons Projects. To mám aktivovať ako? Hlavne. Už viem, dámy a páni, ako to aktivovať. Aktivujeme túto pičovinu, aj keď neviem na čo mi to, ja si mi to pridá, neviem. Mi to pridá, čo som ti povedal, radšej nie, neviem, to je friendly, ako. Prejdem to tu. Čo je to dobré ako kurva. Kokodí, status efekty, pičo. To aby ma našli ni playeri asi. Aby ma našli ni playeri asi. Na nič iné to podľa mňa nebude. Tak ešte idem dolu. Kokodí, ja si to vyťažím, ja to učorujem. To berem, večko. To je škoda, to nehať, čiko. Škoda, to nehať, dám ja páť. No ale hovno. Powder, to si berem, vole. Psu, to ujebe všetko. Nič tu neostane, dámy a páni, nic. Nic tu neostane, hovorím dneska. Nechám to ani hovno. Neviem, čo to si berem. Berem všetko. Takže, vyčarovali sme toto dosť. Myslím, že dosť nie. Viacej to ešte vyčarujeme. Len kľud. Kľud, hej. To vyčarujem všetko, nebojte sa. Tu máme krídla, berem všetko. Elytru. Takže tu nemrdnú na mňa nejaké pasy, sa zamrdám. Ale to strašne tie super veci, tak to potom ja vypínam aj krát. Takže. Ako som to všetko ne... Všetko ďalšie berem. Od elytra iba. Elytru, ježiš, to nechcú. Elytru nechcú. Ja toto musím prehľadať všetko, dámy a páni, tak možno 20 minút bude iba autotutoriál, a potom je druhý part, no. Čo budeme robiť normálne, ale ja toto musím prehľadať proste, lebo koľko vecí, ty kokos. To v tom tutoriáli nebolo, tam boli iba sračky, ale tu na. To sú prvé veci. Ako to úplne nahoruje. O 2 roky pozdiec, dojdem na vrchol. No, hore sme, skúme skoro tam, no. Ako potreboval by som aj nejaké krompáče, jo, nejaké krompáčiky. Nejaké krompáčiky by som potreboval. No, ty kokos, až o 2 roky pozdej, no ty kokos, fajne, fajný laser. No, ty pod vodou. A nie, to je oblak. Ok, ja som zrejme tu pod vodou. Sea lantern. Jo, hovorím, ja to viem, ja to znám, vole. Ja znám lanternu. Je mi ľúto, nemám čo, nemám nič. To asi to litro môžem. Lol, zabijem sa. Elytra, let's go. Tým to otvorím. Dámy a páni, na začiatok tutoriálu. Fejnový tutoriál, hneď som to dofejlil. To by nebol tutoriál, keby to sa niekto... Čím sa otvárajú tie krídla? Kokotáš mi jebne tie ony fireworky. A ty kono. Krása, vážne krása. Ešte hviezdičky tam boli, krúžky, všetko. Potrebujeme krompáč. Železný, hej. Keď ja som idiot a zamrdal som sa, preto lebo som idiot, kde som spadol? Víč, ja som spadol. Ule. Ne. Moje veci! Kurva! Piču robíš! Mem. Hovno. Nemyslíš vážne, moje veci tu není. Co mrdám, asi sa zomrdám aj tu na... Kde som sa vymrdal? Neviem.
Koľko tu máš toto, to sú 3 vajec. Koľko tu môžem jumpovať, už no, lol. Drevo. Lode, ty kokos! Takže asi tie veci sme z techliny dostaneme, lebo... Neviem, kde som skapal. Kde som skákal? Počkaj, ja viem, kde som... Ja neviem. Lol. Koľko sa to... Tu piče, mám takto strilovať. Ó, ale no! Ale no, ďakujem za železo. Čapalicu som zoberal, neviem na čo. Berem zlato, berem všetko. Kolajnice, no tomu ver! Všetko! Berem! Moje všetko bude odteraz. Ďakujem ti, pičo. Peniaz nevracam. A? To je čestá. Vše v nej. Pičo, to, už, to, už to začína, ole. Už to začína! Zamrdá nás blesk. Ako je to piči všetko? Ja mám celý to teraz znovu, ale... Bo také veci, čo to bolo, ja som to všetko ujebal, lebo som mám debil. Takýto tutoriál len tak ľahko... Ako som nevidel. To z toho húrený koko, že tu je toľko veci, čo objavovať ďalšie čestí. Milujem otváranie čest. Zatvor... A čo? Čo? Vol. Vystrelím čo? Tak to je chytré. Veľmi to chytré. Čo by som ani nevedel. Čo? Som umrel. Je to vrýti všetko. To je nejaká česta. Podvodný svet! Čo až tu lietajú, tie kurvy? Teda plávajú, lol. Nie, lietajú, plávajú, sorry. Ako, ja tu asi nenájdem nič. Koľko som sa tam vrátil, sorry, ja som sa vrátiť nechcel. Ako... Ďakujem za crafting. Prečo nie? Prečo nie? Počkaj, ne, aby som si radšej... Ten železný prom... Pičala, nemám palicu, jedna palica mi chýbalo. Ale mám drevo, ne? Nemám, ja ne hovno. Počkaj, čo si to môžem vlastne voľať? Ja chcem niečo vycraftiť, no, ale neviem čo. Keďže do tej, ten Golden, Apple, nie ten noč. Ja, ja viem, da piči. Máme tu toľko tých hovadín, že ja neviem, čo s ním budem robiť. Ja môžem, že tam sú diamantové bloky, to je aj železo. Takže už tu pískajú tie kundy. Tu je zrak prezent. Dread kelp. Berem. Kundo! Vymrdanec! To čo je, vole? Čo je to piču? Bolo nejaký zombík podvodný. Čo mi vysadí tu švajvajca. Pračer prchá má. A chcem ísť. Kde tam? Môžem vidieť, majú tu hovno, ty typci, ale nevadí. Nevadí, to je jedno. No! Potrebujeme železo. Železo chcem. Uj, banér, berem banér. Banér! Čoruj ho. Zostal mi, lol. Áno! Našiel som to! Všetko je moje už, vy zmrdí!
Nič mi nepoberete, kundy. Moje všetko. Berem späť. Všetko, nechám tu ani hovno. Ďakujem. Slime block. Lol. Tak, ideme na hovoru. Počkaj, to je to železo? Nie, to nie je železo. Keďže nemám ani hovno. Drevo nemám ani piču. Keď to zaujímavé, mi si to páči, ten tutoriál je proste taký, že tu máš všetko. Piče, ja sa s tým dostanem. Ja nemôžem to vycraftiť, ale toto môžem iba. A to je jedno. Co piču, ja neviem Minecraft vôbec. Mrdám, nebudem to 3 hodiny ničiť. Skúsim si bungee jumping. A choďte do vajec. Až zlagujete piče, až to začne lagovať. No tu som bol, to viem. A čo ďalej, ja som čo zaujímavé. Čujelko. Berem.